Prajem vám príjemné popoludnie a poprosím všetky dievčatá aj chlapcov, alebo teda všetky, ktorí sa chcú zapojiť, nech prídu sem ku mne. Poprosíme kľudne aj staršie dievčatá, mladšie dievčatá, kto len chce, sa môže pridať.
Výmena, rýchlejšie a dva dupy. Na druhú stranu 4 kroky. Dva dupy. Kráčame po kruhu. Výmena, pravo, ľavo. Dva dupy, doľava. Dva dupy pravou. Kráčame po obvode s bokmi. Dievčatá, boky. Prajem vám príjemný zážitok. Spevácka skupina Tepličianka vznikla v roku 2012 v Sklené Teplice. Umeleckým vedúcim skupiny je inžinier Jozef Haško. Spevackej skupine Tepličianka zo Sklených Teplíc. Ako ďalší nám v programe vystúpi domáca skupina Lovčianska spevacká skupina. Ulica, ulica, Šumiacká ulica, tam mi vychovala nebeskú dovica, tam mi vychovala nebeskú dovica. Najlepší potiari, najlepší.
ti potiari z tej peknej dediny. A ďalšou skupinou, ktorá bude vystupovať, je folklórna skupina Lipina z Dolnej Ždáne. Folklórna skupina Kutliarky z Louče. Čieže je to jar božitko pod horami, pod horami. Sekajú obranie konie pod kovami. Bye.
hudobný súbor Hron zo Žiaru nad Hronom. Sami myši kruby robia, sami opalajú, sami dievky za mladenci nožky zakladajú, sami dievky za mladenci nožky zakladajú. Vážení hostia, dúfam, že sa vám dnešný prvý Lovčiansky folklórny festival páčil. My sme ho využili ako takú malú prípravu aj pre nás na také organizačné zladenie, pretože presne takto o rok, od 28. do 30. augusta sa tu stretneme pri stretnutí lovčianskych rodákov, na ktoré vás tiež týmto srdečne pozývam. Ešte by som sa chcel poďakovať Aneške Trubenovej, ktorá stála za dnešným festivalom a zorganizovala všetkých spevákov a remeselníkov. Ďakujem aj vám, divákom, za krásnu divácku kulisu. A teraz už príjemné tóny pri našej záverečnej pesničke Na Kráľovej holi. Večer pri mesiačku, nesiem svoj.